Pokladali ste si už otázku, prečo na majstrovstvách Európy do 21 rokov na Slovensku hrajú hráči, ktorí majú 23 rokov, napríklad Ľubomír Belko či Tomáš Suslov? Odpoveď je avšak jednoduchá. Hráči, ktorí nastúpili na majstrovstvá Európy do 21 rokov na Slovensku, museli byť mladší ako 21 rokov na začiatku roka 2023, teda 2023, keď sa začal kvalifikačný cyklus na tohtoročný šampionát. Znamená to, že na turnaj môžu štartovať iba hráči narodení po 1. január 2002. Najstarší Slováci na súpiske Jaroslava Kentoša sú 23-ročný Tomáš Suslov, brankár Ľubomír Belko, Roman Čerepkaj a Adrián Kapralík. Paradoxne väčšina futbalistov na súpiskách 16 reprezentačných výberov, 205 z 368, teda 55,7%, má viac ako 21 rokov. V úvodný deň turnaja bolo na súpiskách dovedná 73 futbalistov, ktorí majú 23 rokov. Najstarším hráčom na turnaji je Angličan Milion Manhozev zo Stoke City, ktorý sa narodil 3. januára 2002. A preto som sa pýtala,